Ahojte pri ďalšom videu. Dnes to bude takto z provizorného môjho domáceho štúdia. Nič v lese, v prírode, vonku. Bol som asi 10 a možno viac dní poprekladaný totálne, že som len ležal. No a tak sa mi v hlave kopili plány, čo všetko by som chcel natočiť. Voľno som mal. Zrovna mi tu jelen ručí. Voľno som mal, no a tak v podstate som bol taký z toho celkom sklamaný, že nič som nenatočil, nikde som nebol. No a v tomto videu by som chcel teda povedať, že čo všetko plánujem v tomto novom roku, kde vlastne všetkým želám všetko najlepšie, nech sa darí. No a môžeme sa teda ísť pozrieť, že na tie videá, čo všetko by som chcel ponatáčať. No ako prvé by som ponechal tie videá, ktoré boli aj minulý rok. Vlastne to bolo Život z lesa. Boli to zábery z fotopascí, kde som vlastne postrihal to najlepšie v danom mesiaci. Bolo to akože veľmi, celkom ako myslím si, že pútavé, aj veľa ľudí to pozeralo. Zaujímavé to bolo hlavne aj kvôli tomu, že tých záberov bolo veľa, bolo to z viacerých rokov, nie len z toho jedného. Tento rok to bude už iba čisto priamo z toho jedného mesiaca, ako napríklad teraz je január, tak iba čisto z januára, čiže tých videí bude oveľa menej, oveľa menej fotopascí mám, takže možno, že to nebude také pútavé, možno to bude ešte lepšie, ťažko povedať, takže uvidíme. Takže vlastne tieto videá by zostali, ako som robil aj. No ďalšie videá, čo by boli tiež také isté, je vlastne, čo som si v podstate robil taký ten seriál na série za kopčekom, možno, že by som dal tomu iný názov, ale sú to vlastne také prechádzky v lese, idem na fotopascu, to sa mi podarilo natočiť, to sa mi podarilo natočiť. A také vlastne rozprávam. Určite tí, čo sledujú tieto videá, tak vedia, o akých videách hovorím. Takže tieto by som tiež ponechal možno jedno za 2 týždne, za 3, že ako by to v podstate išlo, aby to bolo také zaujímavejšie, lebo niekedy idete do lesa niečo natočiť a nenatočíte absolútne nič, tak vlastne z ďalšieho dňa musíte niečo natočiť, tak to tam potom môžete vložiť, čiže vlastne tam sa to uvidí, že koľko by trvala nejaká tá časť ďalšia spraviť. Takže tieto videá by som určite ponechal tiež. No a čo je také nové, napadla ma ďalšia taká séria videí a to bude s názvom Roklina. Bude to v podstate, že čisto o tom, že raz za mesiac pôjdem do jednej perfektnej rokliny, a kde som aj asi spravil 1, 2, 3 videá. Kto tieto videá sleduje, možno vie, ktorá roklina, ale asi nie, lebo to bolo iba raz spomenuté za, neviem, 2-3 roky. Tak do tejto rokliny by som raz za mesiac chcel ísť a je tam toho strašne moc. Prechádzajú tam v podstate skoro všetky zvieratá, dokonca sú tam na jednej strane aj skaly, kde asi 2 alebo 3 roky dozadu hniezdil vír, takže vlastne v podstate tieto videá by ma celkom bavili. Bolo by to každý mesiac jedna časť a možno, že aj ten vír sa tam tentokrát uhniezdi, alebo zahniezdi by som to nazval. No, tak na to sa celkom teším. Aj som už bol v podstate skúsiť. Neviem, či to bolo tuším 10 dní dozadu alebo koľko, ale ani som sa tam nedostal. V podstate som si myslel, že som už celkom v pohode a vôbec som nebol. Takže som sa radšej pre istotu otočil. Natočil som asi 2-3 minúty a išiel som naspäť domov. Takže tam pôjdem možno o týždeň, neviem, a spravím túto prvú časť. Takže to by bola taká ďalšia séria s názvom Roklina. No a také úplne niečo nové, čo vlastne by som chcel spraviť, bude to asi veľmi ťažké, ale je to hlavne o tom, že v podstate už asi teraz to bude 5. rok, čo natáčam film z Povazského Inovca, čiže vlastne by sa akože o Povazskom Inovci. No a tento film teda po tých 5 rokoch mám kopec záberov všelijakých, ktoré by som už chcel použiť, ale stále to neviem nejako spojiť dokopy, aby to bolo zaujímavé. Možno sa niekomu zdá, že tých 5 rokov je strašne moc, ale popri práci, popri klasickom živote to sa v podstate nedá stihnúť spraviť dokumentárny film. No a ako som spomínal, mám tých záberov strašne moc a strašne zle sa to celé triedi a ukladá dokopy. Tak som si vlastne spravil taký projekt,
podstate na tomto YouTubeovom kanáli. No a bolo by to vlastne, že je teraz január, všetky roky za január si pekne hodím do projektu, vyberiem si tie najlepšie veci, no a o tom vlastne spravím každý mesiac, možno jeden alebo dva diely by tam boli, že ako vlastne tento film robím. Že budem chodiť lesom, že poviem, tu som natočil sovu, popri tom tie zábery, ktoré už mám, samozrejme. Čiže bude to aj také zaujímavejšie, možno sa mi aj niečo nové podarí tento rok. Určite by som chcel niečo s dronom, nejaké ilustračné zábery, ak tečie potok, pekné mať, takže to uvidím, čo sa všetko podarí, ale akože celková pointa toho videa by bola taká, že každý mesiac si tie zábery pretriedím, ktoré už mám, spravím o tom video a v podstate, že potom už budem mať všetko pekné uložené a môžem na konci roka ten film dať pekne dokopy. No a rozmýšľal som nad tým, keďže tieto zábery už v podstate ste možno minulý rok alebo predminulý v tých zostriehoch kadejakých všetky už videli. No a je tu aj dosť fanúšikov na tomto kanáli, ktorí vlastne po slovensky nerozprávajú, tak taká sranda, alebo také by to bolo srandovné, pretože by som to chcel, že hovoriť v angličtine. Čož moja angličtina je, dá sa povedať, slabá, ale nejaké tie slovíčka viem a mohlo by to byť ako byť zaujímavé, mi došiel psík, zaujímavé, srandovné, takže vlastne toto by boli také ďalšie videá. No a týmto v podstate by som ukončil všetky. No a týmto by som vlastne v podstate ukončil toto video. Určite sem hodím všelaké prestrihy a ja neviem čo všetko, že aby to bolo také trošku zaujímavejšie, nie len, že tu sedím na stoličke, púšťam si tu nejaké svoje video. Toto by bolo asi všetko ohľadom tohto plánovacieho videa. Ešte sem hodím nejaké prestrihy záberov, aby to bolo zaujímavejšie, nech sa to lepšie pozerá. Nech tu len nesedím, nerozprávam. Dúfam, že čoskoro už sa konečne dostanem aj do lesa, aby som mohol ponatáčať a užiť si to hlavne. Takže zatiaľ sa teda lúčim a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Tu mám, čo vám ukážem, psíka, ktorý ma tu stále ma tu na nohách otravoval. No tak čaute a vidíme sa z Povazského Inovca. Felix, pozdravíš? Tam do tej kamery.